Tento mesiac, teda od 1. mája, vyšiel nový zákon na poli sociálnych dávok a obdobných teda záležitostí. A teda som, predpokladám, na správnom mieste. A teda chcel by som, a nielen ja, vedieť, čo nového v tomto poli, na tomto poli, teda vzniklo na poli teda zákona. Od 1. mája 2017 prišla do platnosti novela zákona o pomoci v hmotnej núdzi, a to zákonom 81 z roku 2017. Ja by som vás informovala o všetkých takých zmenách, ktoré v tomto zákone o pomoci v hmotnej núdzi nastali, a to jednak v príjmových oblastiach, jednak v predkladaní dlhodobej práce neschopnosti a taktiež pri dohodách o pracovných činnostiach alebo dohodách o vykonaní práce. Takže ja by som sa najprv zamerala na príjmovú oblasť. Tento zákon novelizoval čas príjmov, a to v tom, že za príjem sa bude považovať aj podiel člena pozemkového spoločenstva. Čiže ak niekto bude v pozemkovom spoločenstve a bude mať z tohto pozemkového spoločenstva vyplácané príjmy, tak ich musí zdokladovať na úrad práce na účely poberania dávok hmotnej núdzi, pretože tieto príjmy sa v plnej sume počítajú do príjmu na zákon o hmotnej núdzi. Ďalej by som chcela povedať, že v oblasti príjmov sa menila ešte parketa, čo sa týka príjmov zo závislej činnosti, z pracovného pomeru, ale iba v tom prípade, ak občan sa zamestnal, my sme mu začali vyplácať a teda aj poskytovať príspevok, osobitný príspevok z dôvodu, že sa zamestnal. A ak naďalej ešte tento občan bude na dávkach hmotnej núdzi, tak za príjem sa nebude považovať 50% príjmu z tejto zárobkovej činnosti na pracovný pomer. U nás by sa to mohlo stať možno v tých prípadoch, keď na hmotnej núdzi bola rodina, čiže manžel s manželkou a deti, lebo tu sú vyššie tie dávky, a ak jeden z manželov sa zamestná a začne sa mu poskytovať a aj vyplácať osobitný príspevok, mohla by táto rodina ešte naďalej zotrvať v hmotnej núdzi, a to práve na základe toho príjmu z pracovnej zmluvy, pričom tých 50% teda sa do príjmu rátať nebude tejto rodiny. Nemali sme zatiaľ taký prípad, neviem, budú to prvé prípady, ktoré budeme riešiť vlastne v máji, takže uvidíme, koľkých rodín by sa to mohlo týkať, prípadne aj koľkých jednotlivcov. Čiže ak som to správne rozumel, že ten príjem je tak malý v podstate, a plus ešte sa, teda mínus ešte sa odpočíta 50%, a je to tak malé, že má vlastne tým pádom... Ono v podstate malé to nie je, pretože minimálna mzda je 435 eur. Ale my do príjmu budeme rátať polovicu iba z čistej mzdy, čiže dajme tomu nejakých 180 eur, lebo okolo 360 eur je vlastne čistá mzda. Tak keď budeme rátať do príjmu len tých 180 eur a 180 nebudeme rátať, ešte by táto rodina mohla byť na hmotnej núdzi. Dostáva teda nejakú áno, ešte by mohla dostávať aj na ďalej dávku hmotnej núdzi. Mohlo by sa to ešte týkať takých pracovných zmluv, keď aj bol napríklad jednotlivec a zamestnal by sa na 4 hodiny denne, čiže len na polovičný pracovný úväzok. Tam v podstate vyplýva zo zákona, tá minimálna mzda je zhruba 220 eur, teda polovica zo 435, z toho čistá mzda, a len zhruba tých 100 eur alebo možno 90 eur, keď sa mu zoberie do príjmu, a ďalších 90, že sa mu nevezme do príjmu, že ešte mu vznikne nárok na hmotnú núdzu a zostane aj na hmotnej núdzi. Čiže stále tých 50% je stále tam prítomná táto položka, bez ohľadu, či je to na plný alebo polovičný úväzok? Áno, pretože osobitný príspevok sa poskytuje aj pri polovičnom pracovnom pomere pri vzniku, aj pri celom pracovnom pomere, ale doposiaľ bolo do príjmu rátaných 75% a nie 50%. Čiže to je ten rozdiel, ktorý vznikol od mája, a tento rozdiel sa týka ale len vyslovene poberateľov osobitného príspevku. Dobre. Čiže nie všetkých akože ľudí, ktorí sa zamestnajú, len tí, ktorým začneme ten osobitný príspevok aj vyplácať, alebo im ho už vyplácame a ešte sú na hmotnej núdzi. Ďalej sa za príjem člena domácnosti nebude považovať príspevok, ktorý môžu dostať uchádzači o zamestnanie, ktorí sú vlastne v evidencii uchádzačov a zapoja sa do nejakého projektu, a pri tomto projekte budú mať vyplacanú nejakú finančnú čiastku. Momentálne nemáme také projekty, ale rozbiehajú sa na službách zamestnanosti, a jedným z týchto projektov by mal byť tzv. Repas Plus, kde príjem vlastne bude v sume 5,99 na jeden deň, pokiaľ sa ho budú vlastne uchádzači o zamestnanie zúčastňovať.
A vlastne z tohto príjmu sa nebude považovať za príjem suma 99,04 eur, čo je polovica sumy zo životného minima na jednu plnoletú fyzickú osobu, čiže zo 198,09 eur. Momentálne ešte tieto projekty nebežia, tak by som sa ani bližšie k nim už nevyjadrovala potom, dobre? Čiže je to niečo pripravené do budúcna. Áno. Ďalšou zmenou, ktorá bola v novele zákona o pomoci hmotnej núdzi od 1. mája, je tá zmena, že kto si príde podať žiadosť o pomoc hmotnej núdzi, prípadne kto už na nej aj je a poberajú, za zákonný nárok sa nepovažuje uplatnenie predčasného starobného dôchodku. Čiže my už nebudeme občanov oslovovať ani nútiť, aby si predčasný starobný dôchodok uplatnili, nakoľko doteraz do konca apríla to ešte bol ich zákonný nárok. Čiže tí, ktorí ešte v apríli dovršili vek na predčasný starobný dôchodok, tí si tento nárok musia uplatniť. Ale už ak sa tak stane v máji, tak my ich nútiť do toho nebudeme, aby si cez sociálnu poisťovňu požiadali o predčasný starobný dôchodok. Ovšem, ak tak urobia, sú povinní nám to oznámiť, že konajú v tejto veci a uplatnili si tieto vlastne nároky na predčasný starobný dôchodok. Ďalšou časťou, ktorá sa mení v zákone o pomoci hmotnej núdzi, je tá časť, kde občania sú povinní preukazovať k dohodám, ktoré majú uzatvorené, to znamená dohody hlavne s pravidelným príjmom, sú to dohody o pracovnej činnosti a dohody o vykonaní práce, sú povinní do ukončenia mesiaca, do 3. dňa, doručiť na úrad práce potvrdenie o odpracovaných hodinách u zamestnávateľa v tom danom mesiaci. Čiže teraz nám prvýkrát budú predkladať za máj na nových tlačivách, ktoré sme im spolu s poučeniami buď osobne odovzdali, alebo odovzdali poštou, alebo prostredníctvom malých obecných služieb, alebo proste, ale tie poučenia sa im dostali, alebo dostávajú v tejto dobe do rúk, tak budú povinní tí, ktorí majú dohody na 32 hodín, aby nám zdokladovali po ukončení mája, to je do 3. júna, počet odpracovaných hodín u daného zamestnávateľa. Chcela by som upozorniť na to, keďže je to nová skutočnosť a vieme, prečo tie dohody vznikli. Vznikli najmä z toho dôvodu, aby nemuseli chodiť odrábať na malé obecné služby a vykonávať teda prácu pre obec alebo pre proste nejaké združenie. Tak tieto dohody boli uzatvárané vždy tak, aby boli dobré a aby nemuseli ísť odrábať. Čiže na 32 hodín mesačne. Ovšem, keď došlo k realite a doniesli nám príjem, zrazu sme zistili, že odrobili 5 hodín a mali zárobok 15 eur alebo proste odrobili 10 hodín. Touto práve povinnosťou o doručení tých odpracovaných hodín sa kontroluje to, či reálne ten občan aj odrobil u zamestnávateľa v danom mesiaci tých 32 hodín. Čiže ak sa stane, že nám občan doručí toto potvrdenie a bude na ňom menej ako 32 hodín, hoci 32 hodín mal odpracovať, dávka sa mu bude znižovať o sumu 61,60 z tej základnej časti dávky. Aj keď mu bude chýbať 1 hodina? Aj keď mu bude chýbať 1 hodina. Aha. Aj keď mu bude chýbať pol hodina napríklad. Aha. Ale môže mu chýbať aj 30 hodín, hej, že doniesie, no, že odrobil už len 2 hodiny, lebo aj to sa stávalo. Dohoda bola dobrá, mal odrobiť 32 hodín a doniesol, že odrobil 2 hodiny. Bohužiaľ, aj toto bolo. Čiže kvôli tomu je to ošetrené v tom zákone. Ak raz majú odrábať 32 hodín, je to príjem zo závislej činnosti, tak majú aj zdokladovať, že naozaj reálne odrobili 32 hodín. To je tá nová povinnosť, ktorá vzniká vlastne tým. Oni veľmi dobre vedia, ktorí sú to poberatelia dávok hmotnej núdzi a ktorí nám stále aj nosia príjmy. Táto povinnosť im neubudla. Napriek tomu, že nám doložia do 3. dňa potvrdenie o odpracovaných hodinách, tak nám naďalej budú nosiť ešte do konca daného mesiaca aj príjem vlastne, koľko peňazí zarobili z danej zárobkovej činnosti. Tu by som chcela upozorniť, ak by sa vyskytla taká skutočnosť, pretože je zaujímavé, že v dnešnej dobe zamestnávateľia nedodržujú ani minimálnu hodinovú mzdu a dávajú našim poberateľom dávok hmotnej núdzi vlastne dohody, kde nie je hodinová mzda 2,50, že toto momentálne je tiež jeden zo zákonných nárokov, ktoré si ten zamestnanec musí u toho zamestnávateľa uplatniť. Čiže ak sa nám potom dostane do rúk príjem taký, ktorý nebude zodpovedať minimálnej hodinovej mzde, budeme nútení toho občana, poberateľa hmotnej núdzi, upozorniť na skutočnosť, že jeho zákonný nárok je taký, že zamestnávateľ je povinný dať mu
hrubú hodinovú mzdu v sume 2,50 na hodinu a nie nižšiu. Lebo niekedy sa nám tie dohody už také dostanú aj do rúk, že sú uzatvorené na euro 90 za hodinu, na 2,20 a podobné. Čiže tu si ten občan vlastne bude musieť uplatniť zákony nároku zamestnávateľa a nedaj Bože, ak by u neho nepochodil, tak sa bude musieť uplatniť na súde v rámci teda tej svojej možnosti a v rámci teda tých zákonov, ktoré sú zasa, čo sa týka súdu. A je to len, aby teda nevznikol dojem, že, lebo sme hovorili do konca mája, alebo teda na začiatku júna, treba preukázať, ale je to vec jednorázová toto, alebo každý mesiac to bude treba... V podstate, pokiaľ on bude mať dohodu a on bude mať tú dohodu na tých 32 hodín, on každý jeden mesiac, a tá dohoda mu bude trvať, tak on každý mesiac po ukončení mesiaca do 3 kalendárnych dní je povinný predložiť počet odpracovaných hodín. Čiže pokiaľ dohoda bude trvať, tak on každý mesiac bude predkladať do 3. dňa. Počet odpracovaných hodín. Na tom tlačivé je aj poučenie pre zamestnávateľa, aby vedel, ako ho má vyplniť, pretože sa môže stať, že občan bude aj práceneschopný počas toho mesiaca. A tam dokonca sú také kolónky, kde nám bude vyplňať ten zamestnávateľ, že vie o tom, že ten občan je práceneschopný a v tom období tiež, koľko mu prislúchalo odrobiť hodín počas tej práceneschopnosti. A títo občania budú ešte upozorňovaní na to, že oni vlastne, keby naozaj im vznikla tá práceneschopnosť, oni majú pravidelný príjem. A oni to často zabúdajú, oni povedia, že my sme len na úrade práce, my nič. Ale na úrade práce sú, ale sú v podstate zamestnaní. A tým pádom, že sú zamestnaní a majú pravidelný príjem, oni si musia uplatniť zákonné nároky. A tým zákonným nárokom sú aj nemocenské dávky. A oni keby ochoreli, tak oni si vlastne tieto nemocenské dávky môžu uplatniť len tak, že im lekár vystaví štvorblok. Pretože sociálna poisťovňa uznáva len štvorblok a PN-ku takú na štvorbloku, nie na našich tlačivách, ktoré my máme pre úrad práce. Takže to by som ich ešte na to chcela upozorniť. Čiže doklady o odpracovaných hodinách, pokiaľ dohoda na 32 hodín bude trvať stále, tak nám ich budú nosiť do 3. dňa a príjem tak, ako nosili doposiaľ. Dobre. Pokiaľ by nám neodpracovali tých 32 hodín, ale odpracovali menej, tak samozrejme presne tak, ako som povedala, dávka na hmotnej núdzi sa mi im zníži o 61,60. K tomu by došlo aj vtedy, ak by nám toto potvrdenie do 3. dňa nedoručili. Dobre? Čiže a tam je stále len tá jedna sadzba? Tam je tá jedna sadzba. A povedzme pre ľudí, pre tých, ktorí, no tých, čo sa ich to týka, oni dobre vedia, koľko to je, ale pre lajkov, teda, čo nepoberajú, tak koľko oni tak dostávajú, aby sme mali tú predstavu, že o koľko sa im to zníži, keď sa im odpočíta tých 61. To je rôzne, pretože sú ľudia, ktorí majú len 61,60 úplne základnú dávku, robia na dohodu. A teda, keď im to o 61,60 znížime, tak sa im to zníži na nulu a tým pádom sa dávka hmotnej núdzi odníme. Ďalšou časťou, ktorá sa menila v zákone o pomoci hmotnej núdzi, je vlastne tlačivo na práceneschopnosť. Toto tlačivo nové na preukazovanie toho, že občan je práceneschopný, opäť s poučením občanom zasielame všetkým, ktorí sú na hmotnej núdzi. S tým, že ak by sa stalo, že ochorejú, tak vlastne na tomto tlačive nám ich všeobecný lekár, alebo teda nejaký lekár, k ktorému pôjdu, preukáže, že je práce neschopný. Čo je však dôležité, je opäť dôležité to, aby nám tú skutočnosť, že vznikla u neho práce neschopnosť, preukázal do 3 pracovných dní. To znamená, ak by tá práce neschopnosť vznikla napríklad zajtra, 17., tak 3. pracovný deň je v sobotu, 20. Potom je povinný to doniesť do 22. Pokiaľ ten pracovný deň teda padne na sobotu alebo nedeľu, tak najneskoršie v pondelok nasledujúci deň. Čiže pri začiatku práce neschopnosti do 3 pracovných dní. Ja viem, že nie je vždy, možno to je reálne a možné, ale máme nejakých rodinných príslušníkov a akceptujeme, keď to po komkoľvek pošlú na úrad práce a vlastne tú penku nám doručí kdokoľvek. V prípade, že ukončí PN-ku, tak je tiež povinný túto skutočnosť oznámiť do 3 pracovných dní vlastne v tom istom tlačive. Chcela by som povedať, ak túto skutočnosť oznamovaciu nedodržia, opäť sa im dávka bude znižovať o 61,60. Čiže ak by oni nedorúčili tú PN-ku a začiatok tej PN-ky do 3 pracovných dní, ale až, ja si vymyslím, o mesiac, tak sa mu dávka zniží v danom mesiaci prvom o 61,60, ale ak by mu v nasledujúcom mesiaci už vznikol nárok na ochranný príspevok,
z toho dôvodu, že je viac ako 30 dní práce neschopný, on má nárok aj na ochranný príspevok. Ale keďže nesplnil istú oznamovaciu povinnosť, dokonca by sa mu aj tento ochranný príspevok nepriznal. Čiže on by v podstate bol dvakrát postihnutý. Jedenkrát sumou 61,60 zo základnej dávky a druhýkrát tou sumou 34,69, ktorú by nedostal za ochranný príspevok. Za nejaké opakované v podstate nedoručovávanie je tam? Či... Stále je tam ten rovnaký postih. Rovnaký. On už keď to potom doručí, pokiaľ tam, tak už potom vznikne nárok aj na ochranný príspevok, aj na tú základnú dávku, teda akože sa mu vráti späť 61,60, ale až po ukončení toho mesiaca, kedy bola tá sankcia. Čiže on ako náhle urobí to, že on mal to napríklad do 31. doručia. Doručí to až 1., tak ľutujeme, ale aj v tom mesiaci, kedy ten prvý deň padol, má postih 61,60 a ak prípadne na to ochrany, tak aj minus 34,69 eur. Cez 2 mesiace. Áno, aj cez 2 mesiace. Aj cez 3, keby sa to stalo, že ju doručí až po 2 mesiacoch napríklad tú PN-ku aj na prelome 3 mesiacov. Takže vlastne treba si na toto dať veľký pozor. Chcela by som povedať, toto sa týka poberateľov dávok hmotnej núdzi, pretože sa menil aj zákon 5 o službách zamestnanosti a v podstate tam doručovanie peniek je presne takisto ako na účely pomoci hmotnej núdzi, čiže do 3 dní. Ale pri ukončení práce neschopnosti uchádzač o zamestnanie musí predložiť PN-ku nasledujúci deň osobne. Čiže ak ste uchádzačom a zároveň ste poberateľom hmotnej núdzi, tak si skúste zapamätať, že vy ste povinni vlastne predložiť tú PN-ku po ukončení okamžite nasledujúci deň osobne. A pokiaľ ste len poberateľom dávok hmotnej núdzi, tak do 3 pracovných dní ukončenie PN-ky. Aj začiatok PN-ky. V podstate tu sú dôležité pri tej novele zákona tie povinnosti, ktoré občanom vyplývajú, a ktoré, ak nebudú dodržiavať, bohužiaľ, bude tam ten postih nejaký na tie dávky vždy. A niekedy aj 100% u niektorých. U niektorých je to aj 100%. Dobre, zmenilo sa ešte teda niečo v tomto zmysle? V tomto zákone o pomoci hmotnej núdzi sa už v podstate nič také nemenilo, ale chcela by som ešte možno povedať tým, ktorí sú na rodičovskom príspevku a ktorým sme doposiaľ vysplácali rodičovský príspevok v sume 203,20, tak menil sa nám ešte zákon o rodičovskom príspevku a zvýšila sa vlastne suma rodičovského príspevku o 10 eur od 1. mája. Čiže už rodičovský príspevok bude poskytovaný v sume 213,20 eur. To znamená, o 10 eur dostanú viacej prvýkrát vo výplate v júni. Automaticky? Automaticky sme to robili všetkým poberateľom. Či nemusia o niečo žiadať? Nie, alebo o nič. Niečo. Zmena je zo zákona, takže je to v našej režii. Aj všetko to, čo sme doteraz hovorili, tiež je tam automaticky to nabehlo od 1. Hej? Nabehlo to automaticky od 1. mája, čo sa týka zmena zákona o pomoci hmotnej núdzi a tie ich povinnosti taktiež v podstate nabehli od 1. mája. Čiže aj doručovať tie PN-ky na čas a po do 3. dňa, do 3. júna vlastne doložiť tlačivo o odpracovaných hodinách. No ja len, aby teda tí ktorých sa to týka, aby niečo nečakali domov, že im ešte príde nejaké upozornenie. Ale... Oni dostali osobne poučenia, alebo im prídu domov poučenia. Ak niekto im nebude rozumieť, nech sa páči, sme tu na to, aby sme im ešte vysvetlovali osobne, ale myslím si, že toto je dosť také dostatočné. Podstata je to, čo sme teraz povedali. Tam na tom papieri je. Čiže... Dobre, tak ja myslím, že dúfam teda, že sme aspoň osvetlili a hlavne tým, čo sa ich to týka. A ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem veľmi pekne.